Dobrý deň, volám sa Braňo Gablas a som konzultant a školiteľ projektového riadenia. Toto miesto som si vybral symbolicky kvôli tomu, lebo vám budem niečo hovoriť o metodike Prince2 a o jej najnovšej verzii 7. PeopleCert nazval túto sedmičku niečo ako nový model u aut, zatiaľ čo predchádzajúca verzia 6 bola podobná facelifting. A je tomu aj pravda, pretože vo verzii 7 sú zakomponované výrazne nové zmeny. Takže najprv vám porozprávam o zmenách, ktoré nastali vo verzii 7 a na konci videa vám poviem niečo o certifikácii a obťažnosti skúšky. Dôležité je vedieť, že určité komponenty zostali rovnaké ako v predchádzajúcich verziách, to znamená 7 princípov, 7 tém a 7 procesov. Princípy sa nezmenili, témy sa nazvali practices alebo praktikami a namiesto témy zmena je téma issues alebo ako to nazývame dnes otvorené body. Procesy, takisto zostalo ich 7, pribudli určité aktivity, ktoré sa nachádzajú v rámci procesov. Čo sa týka projektových cieľov, ktorých máme 6, cena, náklady, kvalita, rozsah, prínosy a riziká, tak k ním pribudla sustainability alebo udržateľnosť. A Prince2 má na mysli udržateľnosť z pohľadu 17 cieľov alebo 17 oblastí udržateľnosti, ktoré definuje OSN, ale takisto udržateľnosť produktu alebo dodávky, čo sa týka prínosov. To znamená, že tie dodávky projektov musia splniť určitú dlhodobé očakávania. Ďalšou oblasťou, ktorá sa zmenila, bolo tzv. Definovanie projektového kontextu, project context, ktorý v sebe obsahuje komerčný kontext, to znamená zvyčajne vzťahy medzi dodávateľmi a biznisom alebo dodávateľmi a prijímateľmi. Organizačný kontext, ten zase obsahuje určité pravidlá alebo záležitosti týkajúce sa vnútorných biznisu alebo firmy, ktorá projekt organizuje. Potom sú tam metódy dodávky, development metód, kde Prince2 definuje linear sequential, to znamená lineárne dodávky, ktoré sú bežne používané v klasických metódach projektového riadenia, ale výrazný dopad alebo výraznú pozornosť venuje aj iteratív incremental, čo je zase záležitosť agilného riadenia a toto je prerastené cez celú metodiku. Takisto jeden z týchto projektových kontextov je udržateľnosť a záverečný je scope alebo rozsah, veľkosť samotného projektu, kedy rôznym spôsobom je možné adaptovať Prince2 na malé projekty, prípadne na rozsiahle projekty. Takisto Prince2 venuje výrazný dôraz ľuďom. People tvoria, alebo kapitola People tvorí veľkú časť manuálu inštrukcií, kde sa jedná z rôzneho kontextu, napríklad o budovaní úspešných tímov, o leadershipe a podobne. Takže to, čo bolo v predchádzajúcich verziách opomínané, teraz prichádza do výrazného popredia a Prince2 tomu venuje naozaj pozornosť, aká sa venovala predchádzajúcich, povedzme, agilných metódach. K zmenám došlo aj pri stratégiách. Z verzie 5 poznáme všetci 4 stratégie z riadenia komunikácie, rizík, kvality a konfigurácií. Vo verzii 6 sa zmenili na approaches alebo prístupy a pribudlo benefits management approach ako prístup k riadeniu benefitov alebo prínosom. Vo verzii 7 máme už 9 prístupov, to znamená, že tam pribudol commercial management approach, teda prístup k riadeniu komerčných záležitostí, neviem, ako bude oficiálny preklad. Takisto pribudol prístup k dátam, ktorý sa nazýva Digital and Information Approach a boli zmenené Change Management Approach a Issue Management Approach, boli samostatne, už sú dve samostatné položky a takisto Sustainability Management Approach bol dodaný do týchto prístupov. Takže toto riadenie alebo to uloženie jednotlivých prístupov vždy zodpovedá určitým oblastiam
ktoré sú v teórii Prince 2 zahrnuté. Takisto výrazný pozornosť venuje princípom versus témy. Čiže v oblasti každej témy, ktorá sa teraz nazýva practices, ako som povedal, je venované, ktorý princíp z akej oblasti rieši túto metodiku. Viac už vám nebudem hovoriť, čo sa týka teoretickej časti. Poďme si povedať niečo o tom, ako prebieha skúška alebo čo sa zmenilo v certifikácii. Certifikácia na úroveň Foundation obsahuje 60 otázok, je na ňu 1 hodina a na získanie certifikátu je potrebné 55% správnych odpovedí. Takýto istý pomer bol aj vo verzii 6. Čo sa týka skúšky Practitioner, tak tu je 70 otázok, na ktorých tiež je potrebné získať 55 správnych odpovedí a je tam 2,5 hodiny času na urobenie skúšky. Skúška je v mnohých jazykoch a pokiaľ nie ste native z niektorého z jazykov, v ktorom je preložená, tak máte na Practitionera 40 minút a na Foundation 15 minút času navyše. O prekladoch som sa dozvedel, že sa chystajú, zatiaľ je preložená do 6, do konca roka bude v 9 jazykoch a predpokladá sa, že v určitom období bude preložená aj do češtiny, prípadne slovenčiny. To sú neoficiálne kuluárne informácie. Pokiaľ chcete vedieť viac o Prince 2, prípadne robiť si certifikáciu, môžete sa s dôverou obrátiť na nás. Vyškolili sme viac už ako 1500 študentov v priebehu období. Máme vynikajúce hodnotenia, ktoré si môžete pozrieť na q9.sk/P2 alebo /P3. Napíšte nám na mail školenie@prince-2.sk, prípadne budeme aktualizovať našu web stránku www.prince-2.sk. Tešíme sa na vás.